Znížil som cenu na sviečkach. Áno, počujete správne. Znížil Na som sviečkach. Na geometrickej sviečke bola pôvodne cena 4 €. Teraz je iba 3,50 €. Sova stála 2 €. Teraz stojí 1,50 €. Slon to isté stalo 2 €. Teraz stojí 1,50 €. Neviem presne na spamäť. Cenovky, takže teraz rozmýšľam, jak to tam mám. Neviem, som vidieť, že včera som menil ceny, takže musím si zvyknúť na tie cenovky. Dobre, narýchlo som si tu urobil tabuľku, kde mám starú cenu a nová cena. Geometrická sviečka, po starom to bolo 4 €, nová sviečka, nová cena 3,50 €. Štvorcovitá sviečka, stará cena to je 3 €, no a po novom je 2,50 €. Sloník je stará cena 2 €, nová cena je 1,50 €. Sova 2 €, stará cena a nová cena tiež 1,50 €. Sviečka v tvare kamene 2,50 €, to je stará cena a nová cena je 2 €. Teraz ideme na vosk. No, na vosku tu mám, že malý vosk, malý bicykel stál 10 centov, ale už celkom dala radu, že mám zvýšiť ten bicykel, alebo ten vosk, že stará cena je 10 centov, zvýšil som to o 30 centov. No, o 20 centov išlo hore a na tých sviečkach išla cena o 50 centov dole. Veľký bicykel stal pôvodne 20 centov, no tak som ho dal na 60. Toto je asi záver videa. Ak sa ti video páčilo, nezabudni hodiť like, dačo napíš do komentára a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čau.